Vážené dámy a páni, ak to nebol Paríž, tak by to malo byť Nemecko a udalosti z konca tohto roku, ktoré by mali otvoriť oči niektorým ľuďom na Slovensku, ale predovšetkým, ktoré by mali byť odpoveďou ľuďom, ktorí úmyselne zľahčujú bezpečnostné rizika. A hovorím aj o pánovi prezidentovi, hovorím aj o médiách, hovorím o opozičných politikoch. Jednoducho, toto, čo sa udialo v Nemecku, musí otvoriť oči. A musí byť odpoveďou všetkým na Slovensku, že bezpečnostné riziká sú jednoducho obrovské. Dovolte mi, aby som vás informoval, že pred chvíľkou vyšla správa, že nemecká tajná služba oznámila najvyššie ohrozenie Západu zo strany islamistov, vyššie ako v čase útoku na dvojičky v New Yorku. To nie sú žiadne naše výmysly. Opierame sa o spravodajské informácie a hovoríme o nich včas, veľmi jasne a predovšetkým preventívne. Nesúhlasím s názormi, že by sa nemali vlády podeliť s občanmi vlastnej krajiny s informáciami o bezpečnostných hrozbách. Opakujem, nemecká tajná služba s takouto informáciou vyšla. Po druhé si myslím, že udalosti v Nemecku a v Paríži by mali byť odpoveďou všetkým tým, ktorí tvrdia, že migranti s iným náboženstvom, inými tradíciami sa dajú ľahko integrovať. Nedajú sa ľahko integrovať. Jednoducho to nejde. A túto pravdu si musíme povedať. Vidíme, aké getá povznikali v mnohých štátoch, vo Francúzsku, v Belgicku. Do týchto lokalít ani nechodia policajti. Je tam samostatný spôsob života, vysoký stupeň kriminality. Jednoducho ukazuje sa, že myšlienka multikultúrnej Európy zlyhala a že nie je možná prirodzená integrácia ľudí, ktorí majú iný spôsob života, iné myslenie, iné kultúrne zázemie a predovšetkým iné náboženstvo. Ďalej by mala byť jasnou odpoveďou udalosť v Nemecku a v Paríži tým, ktorí hovoria, že povinné kvóty treba realizovať. Veď sme to počuli od niektorých na Slovensku, že teda ak sa o nich rozhodlo, treba ich realizovať. Nie, odpovedám, žiadne povinné kvóty sa na Slovensku realizovať nebudú. Rovnako je to odpoveď aj tým, ktorí doteraz odmietali fakt, že absolútna väčšina migrantov sú muži vo veku od 25 do 35 rokov. V súvislosti s udalostiami v Nemecku sa objavili informácie, 80% migrantov v Nemecku muži, a z týchto 80% muži vo veku od 25 do 35 rokov. Nehovoriac o tom, že tieto udalosti v Nemecku a v Paríži by mali byť odpoveďou aj tým na Slovensku, ktorí spochybňujú bezpečnostné opatrenia prijaté na Slovensku. Či je to navýšenie počtu policajtov, prípadne protiteroristických štruktúr. Vyčlenili sme peniaze, zvyšujeme počet ľudí, zodpovedáme za bezpečnosť Slovenskej republiky, pokiaľ ide o boj proti terorizmu a pokiaľ ide o páchanie trestných činov. My túto zodpovednosť za seba berieme a budeme v tomto duchu aj prijímať konkrétne opatrenia. Vážené dámy a páni, Slovensko musí byť zabezpečené pred hrozbami, ktoré neregulovaná migrácia so sebou prináša. Nás nemôže nikto obviňovať, že o bezpečnostných hrozbách a súvise medzi migráciou a terorizmom sme hovorili ešte pred Parížom. My sme veľmi jasne niekoľko mesiacov dopredu hovorili, pozor, môžu sa infiltrovať teroristické bunky cez tieto nekontrolované vlny migrantov do Európy a môžu napáchať vážne zločiny. Minimálne 4 z útočníkov v Paríži boli ľudia, ktorí využili túto balkánsku cestu. Jediná cesta, dámy a páni, ako minimalizovať riziká udalosti ako v Paríži alebo v Nemecku, je zabrániť vytvoreniu ucelenej moslimskej komunity na Slovensku. Táto by vznikla naplnením povinných kvót. Ak dnes niekto hovorí, že chce rešpektovať povinné kvóty, hovorí o vytvorení moslimskej komunity na Slovensku. Áno, na základe povinnej kvóty to malo byť možno do 2000 ľudí, ale ak by sa realizovali tzv. Trvalé povinné kvóty, dá sa hovoriť až o 50 000 migrantov iného náboženstva, iných tradícií, inej kultúry, ktorí by automaticky vytvorili na Slovensku jednu ucelenú moslimskú komunitu so všetkými rizikami, ktoré dnes vidíme v Paríži, v Nemecku, v Belgicku a v ďalších krajinách, kde takéto komunity aj vznikli. Dámy a páni, to, čo sa stalo v Nemecku, sa samozrejme mohlo stať aj v iných krajinách, ktoré majú diametrálne odlišnú politiku k migrantom. Sú krajiny, ktoré otvorili náruč a dnes zatvárajú vlastné hranice. Hovoria o obmedzovaní prístupu ľudí do vlastných krajín. Je zvláštne, že dnes cestujete z Rakúska do Nemecka a musíte absolvovať cestné kontroly, hraničné kontroly. To isté platí dnes pre Dánsko, to isté platí aj pre Švédsko. My však nechceme, a poviem to veľmi jasne, priamo ako to hovorím,
aby sa aj na Slovensku stalo niečo podobné ako v Nemecku, že niekto, kto jednoducho nepatrí na územie Slovenska, úplne inak žije, úplne inak rozmýšľa, bude obťažovať naše ženy na verejných priestranstvách. A považujem za zvláštne, že dnes niekto odporúča nemeckým ženám, aby sa vyhýbali cudzincov, aby chodili v skupinách. Dokonca sa hovorí o nejakých kódexoch, ktoré vraj majú tieto ženy dodržiavať, aby nedochádzalo k týmto situáciám. Tak to je tu doma. My sa budeme prispôsobovať, alebo sa budú prispôsobovať zákonom a podmienkam v týchto krajinách ľudia, ktorí sem prišli vďaka neregulovanej migrácii. Z tohto dôvodu mi dovolte oznámiť dva zásadné posuny, pokiaľ ide o politiku vlády Slovenskej republiky. Prvý zásadný posun je, že budeme finančnú pomoc, ktorú alokujeme na migračnú krízu, veľmi jasne orientovať predovšetkým na ochranu vonkajšej hranice. Čiže ak od nás budú chcieť peniaze, tak budeme hovoriť, dobre, dáme peniaze, ale chceme, aby tieto peniaze neskončili v nejakých fondoch, potravinových alebo iných. Chceme, aby tie peniaze skončili v bezpečnostných štruktúrach a zložkách, ktoré budú chrániť vonkajšiu hranicu Schengenu, pretože len vtedy vyriešime problém v Európe, ak zastavíme neregulované migračné toky. Dámy a páni, v priemere teraz nám chodí od 1000 do 4000 migrantov denne do Európy, napriek tomu, že je zima. Čo bude teda na jar, ak OSN hovorí o 3 miliónoch ľudí? Ako týchto ľudí zastavíme? Čo budeme robiť potom, ak ďalšie 3 milióny ľudí vstúpia na územie Európskej únie a bude dochádzať k podobným incidentom, ako to vidíme v poslednom čase? Že chceme sústrediť peniaze a budeme ich ponúkať na vytváranie rôznych bezpečnostných štruktúr, ktoré zastavia migračné toky do Európy, pretože ak budeme ďalej púšťať ľudí, situácia bude úplne nezvládnutelná. To je teda prvá zmena. Chceme finančné toky preorientovať na ochranu vonkajšej hranice Schengenu. Druhá zásadná zmena je, dámy a páni, my sme vždy hovorili, že odmietame diktát, odmietame povinné kvóty. Súčasne sme hovorili, že to má byť suverénne právo štátu sa rozhodnúť, koho na svoje územie príjme alebo nepríjme, alebo komu poskytne pomoc. Bolo naším suverénnym právom a našou dobrovoľnosťou, ak sme ponúkli Rakúšanom spoluprácu a dnes na nejaký čas zabezpečujeme ubytovanie pre rakúskych žiadateľov o politický azyl, s tým, že postupne títo ľudia odchádzajú preč. Vždy sme presadzovali myšlienku dobrovoľnosti, ale nie povinnosti alebo nejakého diktátu. Tu dochádza k zmene. A chcem skonštatovať, že nielen, že odmietame a budeme naďalej odmietať akékoľvek pokusy o povinné kvóty. Nielen, že budeme odmietať všetky pokusy o presadenie trvalých kvót, na základe ktorých až 50 000 ľudí by mohlo byť na Slovensko dovezených. Ale oznamujem, že ani na dobrovoľnom základe, ani na suverénnom dobrovoľnom základe neurobíme žiadne rozhodnutie, ktoré by viedlo k možnosti vzniku ucelenej moslimskej komunity na Slovensku so všetkými rizikami, ktoré dnes vidíme v niektorých európskych krajinách. Toto je jediná cesta, ako zabrániť udalostiam, ktoré sa stali v Paríži, alebo eliminovať riziká, ktoré sú spojené s pobytom týchto ľudí na území členských štátov Európskej únie. Teda ani na základe diktátu, ani na základe dobrovoľnosti nebudeme robiť žiadne rozhodnutia, ktoré by viedli k vzniku ucelenej moslimskej komunity, pretože to prináša vzhľadom na rozdielne kultúrne tradície, možno aj vzhľadom na motiváciu týchto ľudí prísť do Európy obrovské bezpečnostné.